Čaute, tak ja som späť s novým vlogom. Ako som vám spomenula naposledy, už dlhšie trpím problémom s nafúkovaním a silnou alergiou na trávu a peľ. A skúšam teda všetko možné, len aby som sa vyliečila. Na nešťastie proti nafúkovaniu mi nepomáhajú žiadne tabletky. A proti alergiám beriem silné antihistamíny celý rok, ktoré mi tiež niekedy vôbec nezaberajú. Rozhodla som sa teda vyskúšať akupunktúru na tejto klinike tu v Melbourne. Hneď na začiatok som sa doktora opýtala pár otázok. Povedal mi, že majú pár klientov, ktorí prichádzajú pred začiatkom každej jary. Teda v mojom prípade som sa trošku opozdila. Taktiež, že naše alergie sú blízko prepojené s našim trávením, a teda v každom prípade liečia prv črevné choroby, keďže črevo je hlavným orgánom, ktorý je prepojený skoro so všetkým ostatným. Keďže som mu povedala, že pracujem ako kuchárka, tak ma upozornila, aby som sa snažila vyhýbať stresu, ako sa len dá. Ďalšou múdrou vecou, ktorú mi povedal a ktorá ma nikdy nenapadla, a po zamyslení sa nad tým, s doktorom úplne súhlasím, bolo to, že ja sama sa nikdy necítim na 100% úplne v mojej koži, tým, že nafúkovanie mi uberá zo sebavedomia. Odporúčam mi staviť sa pri ňom 2-krát týždenne a uvidíme, ako to všetko pôjde. Keďže jedna procedúra určite nestačí. So people ask me if we get acupuncture, does it mean it's a cure forever? Well, it depends. Some patients will be having a complete remission, but most likely you still come back every spring before the spring of the year. So we recommend you coming 1 month before the spring enters. So after that 1 month, you don't even need to have antihistamine because we already did the work before the heavy fever season even started. V podstate túto kliniku mi odporúčila moja šéfka, ktorá taktiež podotkla, že to bude drahá záležitosť. Ale ja som jej na to povedala, že radšej budem chudobná a zdravá ako bohatá a chorá. A v tento deň sme aj takto parádne v kuchynskom umývadle s handrou na prach vykúpali čuču. Čuču! Čuču! Who are you? Who are you, čuču? Počas celej liečby som musela 2-krát denne piť špeciálny čaj, ktorý mi na klinike namiešali na mieru. Len pre vašu zvedavosť, za každú liečbu som zaplatila $160 austrálskych dolárov, plus čaj ma na jeden týždeň stal $63 austrálskych dolárov. A v tomto prípade mi poisťovňa samozrejme, že nič nepreplatila. Tento deň mi doktor povedal, že najčastejší problém pacientov je problém s trávením. Keďže trávenie je prepojené so všetkým od problémov so štítnou žľazou cez problémy s otehotnením až po duševné problémy, ako sú pocity úzkosti a podobne. It's good for improving the digestive system to get more gut fire. Okay. Because we need fire. To cook anything, like you're the chef, you need to have a fire. You can have big fire and small fire, but you need to be able to have that option. To have fire, you can burn down the food, make the blood flows better, like reproductive system, you have less pain. Why? You have fire. If it's cold, you have pain. Like meat in the freezer, you just freeze. But if it's warm, it just flow better. So that will help with the period pain and also the digestive system and also the allergies that we are treating at the moment. No a čaj bol v práškovej forme a takto parádne zabalený. Pozrite sa na fešáka Čuču, ktorý bol prvýkrát pri kaderníkovi. Stop 30. Change here for route 3, 3A, 5, 16. Opäť mi doktor pripomenul, že konzumácia teplých jedál pomáha pri trávení a proti nafúkovaniu. Ak sa pýtate, či ihly bolia, tak mňa vôbec neboleli. Počula som ale prípady, keď neskúsený terapeut umiestnil nesprávne ihly a malo to menšie následky. Preto je podľa mňa nevyhnutné nájsť si skúseného doktora a investovať radšej viacej peňazí. Po aplikácii ihiel ma doktor nechal meditovať nejakých 30 minút v prítmi. Na túto liečbu som musela doslova preplávať. Ešte som nespomenula, že doktor mi každýkrát takto masíroval brucho, čo mi za každým ukludnilo nafúkovanie.
Mesto Melbourne a konkrétne štát Victoria sa považuje za miesto s najvyšším počtom výskytu alergií na sennú nádchu a iné podobné alergie na celom svete. Na druhej strane, ja sama som sa nechcela dostať do takej fázy, že by som sa odtiaľto musela presťahovať. A som aj zastanca výroku, že na všetko sa dá nájsť riešenie. A preto som sa teda rozhodla vyriešiť tento problém. Nakoniec sa moje nafúkovanie ako tak ukludnilo. Myslím si, že to bolo hlavne kvôli tomu čaju, čo som pila. Taktiež mi to napravilo aj moju stolicu, ktorá bola vďaka tomu pravidelnejšia, bez zápachu a celkovo zdravšieho vzhľadu. A k tomu všetkému som sa snažila aj skoro stále pomaly a v kľude a prehltať len malé požúvané sústa jedla. Čo by sme mali robiť my všetci a neustále. Čo sa týka mojich alergií na trávu a peľ, ani po 6 liečbách som nepostrel nejaký extrémny rozdiel, preto som sa rozhodla liečbu pozastaviť a pokúsiť sa nájsť iné riešenie. Odoberajte tento kanál a sledujte moje blogy, ak chcete vedieť, ako som vlastne dopadla.